K už tradičným sprievodným programom festivalu Elro patrí aj koncert v drevenom evanjelickom artikulárnom kostole. Tohto roku sa doň vrátil Žilinský komorný orchester, ktorý dirigoval Adrián Kokoš. No a tento raz doprevádzal jednu populárnu a dvoch operných spevákov. Tradičný Elro koncert v drevenom artikulárnom kostole v sebe opäť spájal klasiku s modernou hudbou. O to prvé sa postarali operní speváci Eva Horňáková a Robert Smiščík. Akustika je fantastická, ja som tu spievala pred asi 8 rokmi operu Martin Luther, Vítezoslava Kubičku a tiež to bol obrovský zážitok, je to ako keby v náručí Boha tento kostol a tento koncert myslím tiež prebehol v podobnom duchu. Časť koncertu patrila známej slovenskej speváčke Kristíne. Ľudia boli tak úžasní a ja som proste prišla normálne ako do domáceho prostredia a boli všetci skvele naladení a ja som sa veľmi cítila uvoľnenie a výborne, takže ďakujem veľmi pekne za tento zážitok, pretože je to fakt zážitok a už aj to, že som spievala v kostole, je to také netradičné, je to vlastne môj druhý koncert v kostole, prvýkrát som v kostole svoj koncert spievala v Česku, na Morave a teraz vlastne v Kešmarku, čiže som si to veľmi užila a vlastne v Česku na Morave som spievala so svojou kapelou a tu na to bolo s orchestrom, čiže úplne niečo iné, ale samozrejme sú to moje skladby, čiže som sa cítila ako doma, ale ja som si to veľmi užívala. Keďže títo interpreti prišli do Kešmarku v rámci Elra, nedalo nám neopýtať sa ich na ich vzťah k folklóru. Môj vzťah k folklóru je veľmi pozitívny, ja som v Levoči 5 rokov tancovala v folklórnom súbore Levočan. Takže folklor mám stále v krvi a keď môžem, tak ľudové piesne si vždy rada zo srdca zaspievam. Počúvate aj nejakú inú hudbu možno okrem opernej? Áno, tak vo voľnom čase určite nepočúvam opernú hudbu, lebo tu mám ako prácu, takže mám veľmi rada Beyoncé a všelijaké moderné popové speváčky. A vy čo si pustíte vo voľnom čase? Vo voľnom čase je to Karel Gott, toho mám veľmi rád, potom je to aj Tom Jones, Elton John, a táto populárna scéna je veľmi, veľmi príjemná. Ja sa priznám, že ja som mala vždy rada folklór, ale skôr som vlastne inklinovala k tým moderným veciam popovým. A vôbec ma nikdy nenapadlo, že budem mať, keď som začala spievať, že budem spievať Hore hronie jablčko. A že vlastne do tej populárnej hudby prinesiem aj jednak také tie texty, také slovanské. A aj tým, že vlastne nerobím úplne, že není to folklór, ale pritom tie piesne zniejú tak folkovo, tak slovansky, majú také tie naše, také tie melódie, ktoré sú proste blízke našim srdciam. Veľmi sa teším, že aj tá moja tvorba, aj tie moje piesne, ten koncert, že je obohatený práve o takéto skladby, že to není čisto vlastne iba taká popová hudba, ale je v tom niečo také slovenské naše.